Zdravím vás, moje meno je Mária Kotosová a toto je ďalšie zo série videí ťažké situácie s deťmi, ako sme ich zvládli u nás doma a ich prepojenie s detskou vývinovou psychológiou s dôrazom na vzťahovú väzbu. Len tak pre pripomenutie, ja mám doma 4-ročnú dcérku, teda už má skoro 5, Margaretku a je to vysoko citlivé dietko, takže s ňou treba narábať trošku inak. A dnes by som sa s vami chcela podeliť o to, ako sme zvládali situácie, alebo ako zvládame situácie, keď potrebujeme niekde cestovať, niekam sa s deťmi dostať, sme na festivale, dovolenke alebo niekde mimo komfortnej zóny domova. Niekedy to môže byť pre rodičov naozaj stresujúce, deti majú strašne veľa vnemov a fungujú jednoducho inak. Takisto majú iné stravovacie návyky, väčšinou na tých výletoch príjmu viac cukru a celkovo to môže viesť k veľa vypätým situáciám, pretože ani my rodičia nemáme doma takú komfortnú zónu ako doma na tých výletoch. Nemôžeme robiť také zabehnuté veci. Takže inšpirovalo ma k urobeniu tohto videa jedna otázka, ktorú som dostala na jednej zo svojich besied. A to bolo, že ako narábať s deťmi vysokocitlivými na takých miestach, ako je festival. Takže čo sme robili? Príklad zo života. Boli sme na festivale a bolo tam skvelo, krásne počasie, slnko svietilo, bol tam bazén, kopec detí, všetci sú nadšení, je tam hudba, stánky, veľa vecí, sladkosti, nanuky a všetko toto tak dokopy. Jeden by si povedal, že to je ideálne, raj pre deti, to sa tam bude zabávať, len ho tam vypustíte a bude to proste bez problémov a vy si môžete užívať festival. No, realita naša aspoň je trochu iná. Takže moje dieťa už teraz v tomto veku naozaj si vie užiť napríklad nejakú dobu v bazéne s tými deťmi, už je to až tak nevadí, že kričú, skáču, špliechajú a ju niekedy ošpliecha nejaká voda a tak. A už si to tam vie celkom užiť, v mojej prítomnosti samozrejme. A teda je to všetko fajn, vyzerá to super a teraz samozrejme potom sú tam tie stánky a deti strašne veľa toho chcú, keď to vidia. Väčšinou teda aspoň u nás to tak je. Aj ja to všetko chcem, keď to vidím. Takže ale pre deti je to naozaj náročnejšie zvládať, že si to nemôžu všetko kúpiť. Čo sa nám teda stalo? Boli sme už v tom bazéne spomínanom, už sme tam obehli niekoľkokrát, povedzme celý ten areál, všade niekde sa ozýva nejaká hudba, je tam veľa ľudí, chodia okolo a dieťa začína byť nervózne. Ako to poznáme, je, že začne robiť, že najprv začne byť nutkavá, aspoň moje dieťa to tak má, niektoré citlivé deti začnú byť ospalé alebo mrnčavé a moje dieťa začne byť nutkavé, napríklad, že chce teraz všetko, čo vidí v tých stánkoch, aj toto chcem, ale zrazu to začína byť náročné, pretože aj napríklad, keď ja zvolím, že niečo je v poriadku, môže si to kúpiť, tak zrazu nie, tuto nie je farbu, tuto nie, a toto nie takto. A už sa to vlastne valí, taká tá lavína panovačnosti, pretože tá naozajstná potreba dieťaťa nie je to, že niečo chce, nejakú vec, ale ona sa naozaj, aspoň u nás je to tak, že sa snaží zalepiť nejakou náplasťou toho dopamínu z toho, že si niečo kúpim, to obrovské v podstate vyčerpanie a prehltenie zmyslov, ktoré tam je z toho všetkého, čo je okolo, pretože vysokocitlivé deti vnímajú ten svet úplne inak a vidia
oveľa viac vecí, čiže je to pre nich naozaj náročné. A keď už ideálne je, keď to zvládneme vykryť a aby k týmto situáciám ani nedošlo. Čiže vieme, že aha, tak teraz sme boli v bazéne, tak teraz pôjdeme napríklad do stanového mestečka, alebo keď ste niekde na dovolenke, tak teraz pôjdeme tam, kde bývame a chvíľu tam budeme, alebo pôjdeme na nejaké kľudné tiché miesto, niekde do lesa, do prírody, alebo teda možno k moru, kde nie je až tak veľa ľudí. To už musíme nejak my vedieť, pretože čo robilo moje dieťa, ona mi to vie celkom pekne dať najavo, keď už ju to prehltí, je, že ona vlastne nechce prejavovať svoje emócie, keď je okolo veľa ľudí. A vlastne už to bolo na ňu tak strašne veľa, že mi povedala, že mami, prečo sme tu je všade strašne veľa ľudí a tu sa nedá byť. A celé to bolo pre ňu veľmi frustrujúce, táto situácia. Čiže ja som ešte predtým, ako mi toto povedala, som ju vlastne odviedla na bok, pretože som zhodnotila ja, čo by rodič, že nech kúpim teraz hoď aj celý festival, tak túto situáciu nevyrieši. Takže som ju odniesla na bok. Aspoň trochu, kde sa dalo. A snažila som sa ju vlastne povedať, že aha, že toto nie je vlastne, že teraz nie je čas niečo kupovať, že teraz je čas si oddychnúť, ideme tuto niekde do ticha a vtedy mi začala vlastne rozprávať, že tu je strašne veľa ľudí a tu sa to nedá, pretože ona, keď je frustrovaná, tak tá energia chce ísť von a pri tých ľuďoch všetkých okolo má pocit, že nemôže. Takže ono všetko to, čo si nazbierala, tak držala v sebe a je to proste taký pretlak, že je to pre to dieťa naozaj nevydržateľné častokrát. A potom sú deti panovačné, mrnčavé, agresívne a všetky tieto ako pre nás veľmi nepríjemné prejavy, ktoré nám lezú na nervy, čo by rodičom. Takže sme v podstate spravili to, že sme išli do ticha. Ja som tam našla miesto v tieni, kde bola hlina alebo nejaká proste mláka. Moje dieťa má rado mláku a hlinu a tam si škrapkala nejakou lyžičkou, ktorú sme mali v hline a robila si tam kôpky. S tým, že sme boli pri nej, alebo bol tam potok, tak sme hádzali šišky do potoka a mali sme takúto úplne kľudnú aktivitu mimo čohokoľvek na festivale. Takže takto som to riešila ja. A čo sa týka teda prepojenia na vývinovú psychológiu, už som to naznačila, deti sú naozaj prehltené, to znamená, ich mozog ešte nie je na to nastavený vnímať toľko vecí naraz a častokrát sa im nám naozaj hromadí frustrácia. Či už z toho, že im nekúpite všetko, nanúk, hráčku, hocičo, alebo z toho, že proste v tom bazéne je naozaj veľa ľudí a síce sa im to do nejakej miery páči, ale možno sa jej až tak nepáči, že vlastne ju tento chlapec tu ošpliechal, alebo dievčatko. A takto sa to nabaľuje, až potom teda sú tie deti prehltené. A také preventívne opatrenia, ktoré sú veľmi účinné, či už idete buď na nejaký výlet rodinný, alebo hoď chystáte deti do škôlky alebo do školy, alebo hoci kam potrebujete ísť. Vždy, keď potrebujem, aby to dieťa fungovalo, tak sa o neho postaram. To znamená, na celom festivale som svoje dieťa krmila. Áno, ide mať 5 rokov, ale má to rada. Je to pre ňu, ja viem, že keď ju nakrmím, tak ona má pocit, že je o ňu postarané a je to taká naša vzťahová aktivita. Čiže nezaťažujem ju tým, že má robiť veci sama. Nakrmím ju, dám jej veci na oblečenie, oblečiem ju. Nezaťažujem ju žiadnymi výbermi, ktoré by ju mohli rozhodiť, či chce toto alebo toto. Samozrejme, že ak mi povie, že chce niečo iné a ja som s tým OK, tak je to v poriadku, ale nedávam na výber až príliš.
A jednoducho snažím sa jej uľahčiť akékoľvek fungovanie, aby mala vlastne ona, aby jej zostala kapacita na vnímanie niečoho aspoň. Čiže to je taká preventívna aktivita. Takisto keď chystám dieťa do škôlky, urobím jej najlepšie raňajky, ktoré viem, že zje, a respektíve, že ju nakrmím tými raňajkami, že ju oblečiem a oblečujem jej také veci, ktoré má rada a že jej to urobím čo najpríjemnejšie, aby som jej zachovala akúsi bublinu, ktorú potrebuje preto, aby sa jej hlava mohla vyvíjať a aby nebola prehltená a takisto, aby situácií, ktoré som vám popísala, nebolo až tak veľa. Pretože častokrát od tých detí požadujeme, že no veď sa obuj, už to vieš. A snažíme sa ísť v tomto móde, že vlastne tie deti to majú spraviť samé, tak akurát sa my vytočíme, že to nejde a to dieťa sa cíti, že je nepostarané a v podstate nič nefunguje. Rodič vytočený a dieťa tiež v podstate. Samozrejme, ak sa to dieťa chce obúvať samo, tak ho necháme. Nehovorím, že to teda musíme siliť. Ale takto nejako to robím ja a možno vás to inšpiruje tiež a spriemní vám to spoločný čas. Toľko na dnes. Majte krásne leto, aj jeseň alebo zimu, čokoľvek, kde ste. A ďakujem, že ste si video pozreli. Ak by ste mali záujem o osobnú konzultáciu, som prístupná, kľudne si pozrite môj profil na Facebooku, je tam na mňa aj kontakt, môžete mi napísať správu na Messengeri, takisto sa so mnou skámošiť. Ak máte záujem, občas tieto videá postujem tam a takisto čo som vám to ešte chcela povedať? Takisto občas robím besedy a na Facebooku teda postujem, že kedy, kde a čo bude. Takisto si môžete pozrieť našu webovú stránku nášho občianskeho združenia Akadémia Natura.sk. Tak sa majte krásne, dovidenia.